Ticho, pokoj, bezpečie. Len spev vtákov a bzukot usilovných včiel v ranných lúčoch vašej rajskej záhrady. Čo keby toto ráno bol vaše každý deň? Vítajte v obci Dolný Pial. Pozemok o výmere 805 metrov štvorcových je dômyselne rozdelený na exteriérové izby. Dobre počujete. Izby. Teraz sa s moderným komfortným posedením ako vonkajšia obývačka, detský kútik s vlastným domčekom pre vašich najmenších, meditačný kútik na hojdačke pri jazierku, kuchyňa v podobe vyvýšených elegantných záhonov a jedálen so šarmantným altánkom. Samotný dom vás pozve do čarovnej atmosféry vidieka, za to s modernými spotrebičmi a technológiami. Prešiel čiastočnou rekonštrukciou, vrátane novej elektroinštalácie a je pripravený poskytnúť novým majiteľom radosť, ochranu a nefalšované teplo na duši a tele aj vďaka krásnym keramickým kachliam. Nechcete sa vzdať komfortu mesta? Nemusíte. Levice 20 minút. Nové Zámky 35 minút. Nitra 40 minút. A termálne kúpele Podhajska pre blaho vášho tela a zdravia. 8 minút od brány vášho nového domčeka. O jeho unikátnej atmosfére by sme vedeli rozprávať do rána. My by sme vás však radšej srdečne pozvali na osobnú ohliadku pri príjemnom občerstvení. Tento domček v Dolnom Piali nepochybne čaká na jedného z vás. Útulný, opravený, plný lásky, ktorú doň vložili jeho majitelia. A teraz ju s láskou odovzdávajú ďalej. Vám. Teším sa na vás osobne na obhliadke.